Môžete prekladať niekto? Sme si zaflexili, ja som vo Šenkvicách, môžeme aj po anglicky vyprávať, ale to tak zbežne iba. Ja poviem, že OK, sak ma je nudo. Čo vypím tie kamery a čo povedz ozaj, že si myslíš? A musím spomenúť do kamery, lebo som úplne zabudol, že oni mi už iba hovoria, že koľko sme minuse tento mesiac a ten. To uvidíte hneď po reklame. Prajem si krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý den. Zapel si najnovšiu reláciu, ktorá sa volá Jedel bych se strýcem. Vedľa mňa stojí Jovinečko, áno, on stojí, takto je vysoký. Ty mi niečo rozprávaj. Áno, my sme sa teraz dvaja krpatí zbehli, môžeme podbehnúť pod stolem. My sme dvaja krpatí Filipkovia. Áno, dvakrát Filip, dvakrát málo. Veľmi dobre. Vítam ťa. Len aspoň nerozprávam po polsky. Jako ja? Môžeme aj začať po... Ja ti nerozumiem, sorry, ale nič sa nerozumiem. Keď nebudeš vedieť, dvihni len ruku. Ja ti potom poviem. Túto reláciu mám takú, že si volám o nejakých hostí, teraz som si zavolal teba, chápeš za to? Rozumieš? Áno, to je. A varíme ich obľúbené jedlo. Ty si povedal, že tvoje obľúbené jedlo je smash burger. Jak si to myslel? No, že najobľúbenejšie jedlo konzumujem smash burger, ne? Jak často? Kámo, aj 3-krát týždenne, úplne v pohode. Dobre. A koľkokrát si ho varil? A to sa varí inak? To som nevedel, lebo som hovoril, že idem variť burger k stricovi, ale neviem, či sa to reálne nesmaží práve. Čo z toho? To mäso? No však mäso, aj slanina. Ale to akože ten proces sa volá varenie. Dobre. Generálny partner tejto relácie je Kema.sk. Gastrotechnológie zajtrajška. Budeme to robiť od žemle. A počkaj, ideme si robiť žemlu? Áno. Neviem, jak si to zase pochopil. Čo vieš, budeme to robiť od žemle, jak to chápeš? To čo hovorím? Ja potrebujem spracovať proste, vieš, translator, ty kokos, ja to mám v hlave. Budem hovoriť pomaly, môžete prekladať niekto? Ty si odkiaľ? Odkiaľ som, ja som z Rožnavy. Rožnavy, tak mi si povedal. To je východ, ale maďarský východ. To znamená, že oni majú zmiešaninu maďarského prízvuku a východňarčiny. Takže to je extra. Pamätáš si ešte, že ak si hovoril, že po vašom, dokedy si tam bol? Ja som tam bol, ale takto nerozprávajú, že majú aj to máš tých videí, to je toto. Ale nie, ale je tam aj tá východňarčina, ale takže tá a tá baže nie a takéto nemajú. Dosť dobre. No, mám vymenovať najprv, že čo budeme potrebovať na tí žemle, lebo budeš to robiť ty, ja ti budem hovoriť, že jak. No, zeber hentu onú misku, tam je nachystané 275 gramov múky, posol to. Naopak. Bráško, prečo ty máš reštauráciu? No som tipný. A to preto? Mám zmysel pre humor. Ja som bol u teba hodnotiť. Dobre, a bolo to fakt dobré. A počkaj teraz, ale keby ty si ich tam nenaučil variť. No však vyzerá to tak. To si len akože našiel ľudí. Dobre, stačí, že ja dobre jem, vieš, ja si to viem užiť. A tak no, nájsť správnych ľudí, chápeš? Takže si našiel. Dobre, toto je voda. Naliať vodu tam? Nepito, nie. Tam ideme môžeme aj potom. Rozrobíme polku droždia. Daj tam poľku. Dobre, počkaj. To prečo si tam celé hodil? Som sa pýtal, hodím to tam a ty, že až potom, keď to padlo dole. Tak nemôžem to vidličko nejako Trošku ešte žemle budeme... Takto, dobre, stačí? No, dá si od oka. Dá som od oka. No, budeme robiť kváskové žemle. Robil som ich strašne veľa krát, až raz. A dobre boli. Vajco dávame do športových. Netrafil to inak? Toto môžeš rozčvahňať. Zase sme naspäť pri tej pezinštine. Rozčvahňať? Neviem, či je toto slovičko akože niekde, že... Aha, že niekde... Neviem, to je podľa mňa moje. Polku toho daj tam. Túto zákvasu? Dobre. Trošičku viac. Nevadí. To je všetko úplne ideálne. Toto dáme bokom, toto budeme mať na to, aby sme potreli tie žemle. Úplne na konci. Teraz vlastne počkáme chvíľu, asi tak 18 sekúnd a potom to dáme dokopy a dáme to zmiešať. No povedz sa ale vypráva o tebe, že máš reštauráciu a ešte aj tepuješ? Či tú firmu tepovaciu už si... Mám ju, ale netepujem. Že máš tam ľudí? No, tepujem už iba tak, že keď doma sa niečo tak mám jeden tepovač, vieš, emergency. Ale inak netepujem už. Akože stretávam sa stále s chalanmi, mám už všade manažerov, vieš, takže oni mi už iba hovoria, že koľko sme minuse tento mesiac a tak. Ty si mladý, prosperitívny gáďo. Je to tak. Veľmi dobre, ja sa z toho teším.
Velicenára ťa prerušujem kurátko. Som rád, že kúkaš toto videjko, ale keby si chcel vidieť celé video, nezostrihanej verzii, tak si ho môžeš kúknúť na klub.stricofilip.sk. Pezinku, keď ťa niekto napadel, tak to je také, že trestné oznámenie sa podáva tak a ty to ideš len tak bežné. A hovorím, že tu je niekto vračí, je tu nejaký čavo, ktorý robí nálepky a ešte aj naprava. Keď sa na mňa tak pozrieš, tak ty máš také, že nič za očami. Či si počul tie tvoje obrovitánske zásluhy, ktoré si mal na... Však víš, jak to funguje, ne? Že však túto ti dám, 2000 eur povedz, aké to je všetko polotovar. Môžeš. Vína. A okrem toho kurátko, že tam máš celé videá v plnej dĺžke s takými vecami, čo sme nemohli normálne povedať, tak tam máš o jedno video navyše, ktoré sa uverejní budúci týden. A okrem toho tam budem dávať ešte aj moje ďalšie videá, Streets Life, alebo hociaké videá, čo nás napadnú. 18 sekúnd prešlo, vidíš, čo sa tam stalo? Začalo to... Sa aktivovať. Začalo dačo robiť, no. Hej no. A teraz ešte do toho daj 20 ml oleja. To fakt, že maličko, ne? No. To neviem, či je 20 ml. To není, ale však... Chápem. Ale ide ti to. Že si šikovný. Si? Fakt, kámo? Vidno. To na tebe. Že ja môžem ísť preč, že sú otvorené dvere a idem do... Teraz? Už to tam môžem... Môžeš to tam p***nuť. Ale nie celé. Počkaj, to je taký potrik vtipný kokos. Ty máš strašne veľa smiešných videí. Tie postavičky v tom. Povedz, že jak tomu došlo k tým postavičkám? Ja to zapnem, nech sa to robí. Tak určite som niečo pochytil z toho maďarského prízvuku aj tam, keď som došiel k babke, k dedovi, k celej tej rodine, že proste počuješ to tam všade. Ale nebol to akože primárny dôvod, prečo som začal robiť maďarský prízvuk. Rozmýšľam, že či tam bol nejaký moment, ale asi som to aj, vieš, pochytil u susedov, keď išli tí kokos, som pozeral každú jednu časť, som to miloval. Három? Kettő? Egy? Alebo všeobecne boli také rôzne vtipné videá o maďarských ľuďoch, ne? Lebo je to vtipné ten prízvuk. Hej. Takisto, jak je vtipný prízvuk východňarský, alebo ako je smutný prízvuk pezinský, tak Hej, takisto... ten sa ti zdá taký pasívno-agresívny, chápem. Takže... A my sme takí pezinčani. Ste, no? No, sme, no. Chceš krájať ty, alebo ne? Ani ne. A nevíš to? Akože môžeš ma naučiť, však to by som mohol vedieť. Akože cibulu myslíš? No. Ale to by som mal vedieť. Viem, že sa nedrží takto nožík. Toto je... Takto? Keď takto niekto drží, tak je prúser. Takto to musíš mať. Predvediem, že čo budeš robiť ty teda. Že dáš si cibulu na poli a potom už len, že nedáš si ju takto, ale takto a už len proste, že polkolečka, ale tupie ten nož. Toto bude na YouTube? No. Ja som tu pre humor. Ja som tu p***kot. None of it's true. None of it's true. Hlavná vec, čo musíš urobiť, je, že nechytiť si takto tú cibulu. No, rozumíš, ne? Chápem, hej. No, že tak. Vyskúšaj. To krájaš, vieš? Vyskúšaj, no. Pomaly, no. Ale si talent. Na šupu to vidím, že ono to v tebe je. Áno. Hej, no. Neuveriteľné. No. Stačí, to aj tak ideme rozvárať. Mávaš často, že hlasy počuješ? No tak mám asi 20 postav. No a oni sa ti ozývajú v hlave? No, samozrejme. Kedu máš najradšej? Asi Renatu. Renatu? Petržalskú čašničku, no. Lebo ich poznáš najviac takých? Ani ne, práve, Aká tam je náväznosť? Len je to strašne zaujímavý charakter človeka a vždy, keď proste sa dostane k takému typu človeka, tak ja len som v nemom úžase. Ja som len jak malé dieťa, ktoré vidí Santa Clausa, tak som taký, že a úplne nasávam, Keď vidíš Renatu? Keď vidím A takú... poznáš Renatu? Akože nemám Renatu, akože síce hej, jedna moja čašnička je taká Renata, ale nie je až taká sedlania, ale vie akože tak dobre f***ať a má averziu voči ľuďom všeobecne a robí v gastre, tak je to vtipné. Ale tak myslím, že to je taký love and hate relationship vždy v gastre, ne? Že Jako? Love and hate relationship, že vieš, že aj to miluješ, že to neznáša, že proste, že nevieš si predstaviť prácu bez ľudí, ale neznášaš ich proste, lebo ťa vytočia. Myslíš, že by si dokázal že variť, že sám, že v reštaurácii nechce? Fú, podľa mňa by som mal strašne stage a špinavo všade a chaos, vieš, že hneď rýchlo. Si bordelár? Aj doma? Vieš čo, nie som bordelár, to by som nepovedal, že som, ale som chaotik, to som. A čo je tvoj akože favorite food? Moje najobľúbenejšie jedlo? No. Ja by som, môžeme aj po anglicky vyprávať, ale to tak zbežne iba. Keď poviem, že OK,
Alebo že suck my noodle. Suck my noodle? Hej, hej. To toľko cibule potrebujeme? Áno, lebo to je čatnej. Čatnej? Vidíš, to je po anglicky, ty Neviem, či takýto pezinský prízvuk. Ty si bol teraz v Amerike, že? No, viackrát som bol, no. Aj Ale teraz si bol, akože, že, ja neviem, minulý týden si došiel, či kedy? To nebolo v Amerike, to bola Sri Lanka a potom Dubaj. Dobrý research si spravil, čo? Pekne si zaflexil, ja som bol v Šenkvicách a ešte Bevinične som bol. Hej. Ty mladší odo mňa? Samozrejme. 26 rokov. 26? No. To nemyslíš vážne. Ja som myslel, že ty si starší. Ne. 26 rokov, toľké veci už si zažil, že si bol aj na Sri Lanke, aj v Amerike v jeden deň. To mi nevychádza. Dobre, ja idem miešať a ty ideš ešte z tohto dať na úplne mini kocečky a to domýšame do masa. To môže byť dobré. Hej, to bude super. Čo si dávaš najradšej do hamburgeru? Ja som si donesol všetko. Vieš čo, ja si dávam tak 4 mesa. Iba mäso. 4 mesa, dvojitý bacon, dvojitý syr, jalapeňos a to je všetko. Vajíčko tam nelúbiš do toho? Áno, môže byť, alebo ja jem raz za deň, vieš? Takže ja si dávam do toho burgera všetko, takže ja si tam dám aj dve vajca. Zas potom je to už také dosť nepraktické to jesť. Ja si najviac, čo som zjedol burgerov v Bratislave, a je to určite pre mňa top 3 alebo top 2, je Burger Bar. Oni majú dobrý hamburger. Oni majú extrémny burger a tam je to fakt dôležité dobre vychytať, spraviť to mäso, kvalitné mäso, dobre žemle a tam úplne ja mám rád proste iba bacon burger a to tam robia, že extrémne. A ja som ešte býval v Skyparku, takže vlastne ja som tam chodil. Cez cestu. Som tam došťal, no. Chápem. Čo ešte? Potom Queensboro, samozrejme, oni sú výborní. Tam mi nechutilo. Vážne? Fakt. Nie, že nechutilo. Jak to mám povedať? Že nebolo to zlé. Nič z toho, čo mi dali, nebolo zlé, ale kámo, že nebolo to nové. Alebo niečo iné. Napríklad toto ten Burger Bar, že robí to napodobeninu Big Macu. Kámo, ale chutilo to, že ste inak. Že bolo to, ja keby som si dal drahší McDonald's. Mne to chutilo tak. Neviem prečo. Podľa mňa to je len drahší McDonald's. Fúha. Ale toto, ten Burger Bar, topka, ale ten Carl's Burger bol úplne, že najviac za mňa. Áno. Jedna z top, neviem si povedať asi, že jednu iba. No. Milujem Sýpka u Ludvíka v Nitre. Zbožňujem... Ja mám rád také reštaurácie. Také, jak je Sýpka u Ludvíka. To také ja hľadám a to sú najviac. Také dobré. V Rusovciach taký Talian, čo má... Antika Toskana. Antiku, no, Antika. No. Za mňa super, aj tá atmosféra, ktorá tam je, že keby si došiel do takého malého Talianska. Keby si došiel malému Talianovi nasranému na dvor. Tak. Úplne, to isté. Zeber prosím ťa to balzamiko a daj sem. Lebo už sme v tom štádiu, vidíš, už je to také zhoraté. Ešte, poď. Dobre. Rozmýšľam, že čo si ešte tak objednávame. Brixton a Urban sa zlepšili, ale není to určite akože teraz top gastronomický zážitok, ne? No je to také fancy. Je to také fancy, také bistro proste. Hej no. Ale akože som v pohode s tým, že proste také, že viac sa tam ideš ukázať, jak nájsť. No také, že ideš kvázi aj von medzi ľudí, dáš si drink áno, presne, tak to hovorím, a v pohode sa naješ. No. Ja neviem, jaké máš ty? Možno sa zabudol niečo. No moja topka reštaurácia, akože varené jedlo v Bratislave je Bystric. Áno, Bystric, popiči, tam bol asi 3-4 krát. No. Výborné naozaj. To je normálne, že umenie, čo tam robí ten čávo. Akože šéf-kuchár. Peťa, myslím. On je neuveriteľný. Ale rebierka, kde majú najlepšie? U Bizona. To sa nedá porovnať, kamo. Neviem, čo to robia s nimi, ale to je najlepšie, akože by far. Hoci kde to môžeš jesť, nestojí to. Najlacnejšie sú s pivom, to je proste, že najlepší šenk, kde robá rebierka u Bizona. Není lepší, za mňa vôbec. To je najlepšie, že ja som mal asi prvýkrát v živote u Bizona rebierka a potom hoci kde inde na svete, hocičom a proste nechytá sa to vôbec. A musím spomenúť do kamery, lebo som úplne zabudol, na najlepší burger, ktorý som kedy jedol. A to bolo Slavic Truck v Piešťanoch. Nemal si v živote taký burger, že volá sa to, že Slav burger a je to s brinzovou majonézou. A je to extrémne, akože fakt taký signature, ale vôbec to tam není nejaké prebité s tou brinzou, že to akurát to tam dotvára tú chuť, mesa úžasné. No, priateľu, toto máme. Posolíme po koreň do burgeru, víš, čo sa dáva, všetko.
No reálne slanina tam väčšinou nejde, ne? Nejde, no. Väčšinou ne. Iba čisto by tam mali byť iba sol, korene a hovädzie. No. Máš pravdu, lebo veľa ľudí dáva barčo. Nejaké horčice, ne? Kečupy. No, nechápem. zbytočné. Toto je zbytočné. Dobre? Teraz to pomýšaj. Poď tak. Tak s chuťou. A teraz sa tvár sexy do kamery. Tak je teraz slow-mo úrob. Dosť dobre. No počúvaj ma. Počúvaj. Takže už máme, čo to je? Maso. Ne maso, to je... Vyzerá to strašne jak, bože na topinku si to dávaš. Tatarak? Tatarak. Jaj. No tatarak je moje najobľúbenejšie jedlo. Najlepší tatarak v Bratislave je u Romana, podľa mňa. Na stejky chodíš kam? Chodíš na stejky? No, v Petržalke, jak sa volá? Meat. Meat, no. To je deska pracovného typu. Aha. Rozumieš, he? Musím to spraviť, vieš. Takéto v parlamente. Kúkaj, jak nám nakyslo. Dobre, ne? Ukážkové. Jak tie svatky. A teraz vytvoríme 8. Alebo koľko vyjde. Si myslím, že toto stačí, keď dáš na poli. Dobre. A teraz si zeber jednu polku. Nechodil si na výtvarnú často, že? Ja som chodil 4 roky na výtvarnú, originál. Iba na výtvarnú? Na zvušku. Fakt? No. A nerobili ste takéto veci? Ja som kreslil iba. Aha, to je vidno. Urobme taký nejaký bochníčok. Takto si ho zavrieme, že dovnútra. Taký. Pozri. Ideme ho zatiaľ sem. My už len potrebujeme upecť žemle a maso. To uvidíte hneď po reklame. Teraz mám produkty doniesť. Môžeš, máš tu vlačo? Urob oné. Koľko chceš más do toho? 2. Tak urob si jak veľké chceš 2. Žemličky moc nekysnú. Nevadí. Musíme to už Poď, ja robiť. sa nikam neponáhľam. Bráško, Čo ti smreta? potrem žltkom, žemličke. Ja som zvedavý, že či nám vyšli žemličke. Ty si jak často varíš? Veľmi často. Na to, že nemám na to čas, tak varím veľmi často. A chcel by som variť ešte viac. Žemličky dáme piecť na 19,4 minúty na 180 stupňov. Páči? Robíme si dressing na to. Ešte? Daj ešte. Dám tam polku cibulky a veľmi nájemno nakrájanú uhorku. Je nejaké jedlo, ktoré si nikdy nevaril a chcel by si skúsiť? Vieš čo? Asi, že klasický vývar by som chcel vedieť. To by som dal, no? Vývar. Keď nebudem mať čo robiť, tak zamestnáš ma? Chceš? Ja mám čo robiť za to ešte. Ale keby náhodou. Tak akože otváram si dvere. Dobre, jasne. Dobre. Rúžu pozeráš? Pre nevestu? Videl som ukážky. Stačí, ne? No Bráško, stačilo mi. Hej no, ty si to dozídeš. Ja si to, kámo, kde nejdem si až to tak, kvôli tomu, kvôli tomu, že je content dobrý, vieš. Presne, to som sa chcel opýtať, že či si to ideš reálne, alebo že to robíš len kvôli tomu, že ľudia to proste kúkajú. Určite viacej kvôli tomu, že to je proste in a je to presne ten content, ktorý ma baví proste. Mne kámo rozum zostáva stáť. Že ja to proste nedávam. Je to ťažké pozerať. Toto máme, dáme si to bokom a môžeme ísť robiť. Hej. Nemám tu proste, že to smečovačku. Som proste, že nenašiel, kámo. Keď to urobím, dám to sem nabok a idem tu ďalší. Bude to taký polosmeš. Ale bude smeš. Dosť ho vysmešoval. Hej, je vysmešený. Teraz, v tomto momente, na to sírs. No, a už máme hotovo, kámo. Už to len skompletujeme. A ešte urobíme vajíčko. No. To je strašné. Počkaj, urobím rozkroj. Ježiš. Ty kokot. Je pekne, že crunchy, ale pritom stále šťavnatý. Tá majonéza, úplne inde. Slaninka chrumkavá, čatný saduška.
No dobré, Včul, vypni tie kamery a Včul povedz ozaj, že? Čo si myslíš? Či je dobrý? Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sledovali toto. Jedel bych sa to vlastne volá, že mi vymysleli, víš, názov, víš. Že jedel bych? Jedel bych. Jedol bych, aha. Áno, presne. Vidíš, už začína rozumieť. A keď ste videli toto, tak si kúknite starší diel a my už teraz ideme natáčať ten novší. Môžeš odkázať niečo svojim divákom a na Facebooku tiež. Na Facebooku, choďte všetci na Facebooku. A inak nič. A inak nič. Nič, čo? Všetko vedia už, ne? Tak dúfam. Tak všetko dobré. Buďte sa. Menili sme chuť vína. Mali sme z lacného vína urobiť... Drahé? Áno. A ja som veľmi dobre počula démonov. Ten démon ich zmlatil, že ušli nahy. Koľko sa dalo na Slovensku vymetať takých EZO akcií, tak som sa snažila. Sú ľudia, ktorí sú ťažšie milovateľní. Mercedes. Ja som mala rôzne myšlienky. Keď som mala 12, som sa chcela zosobašiť so psom.